Už nejakú chvíľu tu pracujú aj majstri odliatých kobercov. A ide im to naozaj od ruky. Už viackrát sme avizovali, že sa budeme venovať tomuto priestoru za nami. Je to nájazd do garáže. Chalani už makajú, neváhali, lebo naozaj robotu si musia urobiť čím skôr, aby to dokázalo vyschnúť. Ja sa pýtam vás, pán Andrej, čo to všetko obnáša, alebo čo musíme o tom vedieť, aby sme si sa rozhodli pre takéto niečo? Tak určite hlavne, aby ste si vedeli pripraviť ten kamenný koberec, hlavne už na to, či už finančne, alebo hlavne nejak farebne. Hej, veľmi dôležitá je príprava podkladu, ktorá je asi tá najdôležitejšia. Dobre, vy tu máte taký vzorkovník, to znamená, že o tej farebnej škále ste hovorili, že dá sa vybrať, dá sa napasovať na fasádu domu. Presne, tých farieb je fakt veľa. Začína to riečnými kameňami, ktoré sú klasické dunajské štrky, alebo potom už si môžeme vybrať talianske mramory, ktoré sú už farebnejšie a môžeme ich samozrejme, že lepšie už potom pridať k fasáde alebo potom k danému pojazdu, ktorý sme už toho navrhovali. Ako vlastne tvoríme tento kamenný koberec? Kamenný koberec tvoríme, samozrejme základ je kameň a potom už vybereme správne pojivo. Keď je povrch, ako ukazujeme tu na vystavený UV žiareniu, vyberáme pojiva, ktoré sú UV stabilné, ktoré sú či už poliuretanové alebo poliaspartátové. Pokiaľ sa jedná o nejaký vstup do garáže, tam stačí epoxidové pojivo, kvôli tomu, že slnečko tam nesvieti, aby už ten daný kamenný koberec nedegradoval. Ale každopádne sa bavíme o dvoch zložkách, ktoré sa zmiešajú a ktoré vlastne vytvárajú celú tú hmotu, ktorá to drží pokope. Presne tak, vždycky kamenný koberec sa skladá z kameneva, potom už dané spojivo, ktoré je dvojzložkové, zložka A a zložka B. Vždy to je živica a tvrdidlo. Čiže kamenný koberec sa hodí na rôzne plochy. Nielen teda roviny a šikminy, ale si spomínali, že aj na steny. Aj do interiérov, čiže tu máme takéto dva prvky, ktoré sa používajú na rôzne, majú rôzne využitie. Presne tak. Tu máme stenový systém Topoa, ktorý vieme aplikovať aj na zvislé plochy. Či už na schody, alebo na sokole rodinných domov. Je to systém vlastne, ktorý je hustejší, ako používame na vodorovnú plochu. Mm-hmm. Je to veľmi dobrý materiál na ten taký finálny dizajn tých zvislých ploch, kde vieme aplikovať napríklad aj inú farbu, keď už riešime schody, aby sme si vedeli pekne oddeliť farbu schodov a už aby to bolo také jednofarebné a fádne. Mm-hmm. A toto je interiérová záležitosť? Interiérová záležitosť Topgel slúži na zamedzenie pôrov v interiéri, aby nám voda nepretekala do podložia. Čiže využitie kúpeľne, sprchové kuty, zástery napríklad za kuchynské linky, kuchyne, samotné. Čiže aj pochodné, aj keď kúpeľne. Určite aj pochodné, aj zvislé plochy tiež. A čo si vlastne ľudia vyberajú kamenný koberec? Kamenný koberec vyberajú ľudia hlavne kvôli jeho vlastnostiam. Je to aj povrchová úprava betónu, je to povrch, ktorý je bez páry, čiže vlastne je to jednoliatý povrch, je mrazozdorný. Voda cez ne pekne otečie, čiže netvoria sa žiadne kaluže a to je aj to najhlavnejšie, ktorý kamenný koberec disponuje takýmito dobrými vlastnosťami. Mm-hmm. Dobre, chlapo, to necháme dokončiť a vám veľmi pekne ďakujeme. Ja tiež. A my sa pôjdem venovať pred záhradke. Som veľmi rád, že nie všetky veci na záhrade musíme robiť sami, lebo poviem otvorene, nie sme na všetko fachmani a nie všetkému úplne 100% rozumieme a aj napriek tomu sa veci posúvajú, vyvíjajú, takže ten trend vieme zachytiť v záhradách, ale nemusíme zachytiť v nejakých stavebných technológiách a naozaj klobúk dolu, že to chalani to vedia. Pritom to není nejaké náročné, ale naozaj treba mať ten grif. A keď máte ten grif a odhodlanie, tak dokážete veľké veci nielen položiť alebo vyliať plochu pod auto.